Členovia Slovenského zväzu telesne postihnutých sa zišli na 3. ročníku kolkového turnaja v Trebišove. Súťaže o čo najviac zvalených kolkov sa zúčastnili muži a ženy z celého východného Slovenska. Turnaj podporilo mesto Trebišov. Každý rok to snažíme sa striedať, že sú aj takí, čo každý rok niečo vyhrajú, takže by mali všetky jedné medaily, takže raz pohár, raz medaila a proste takto striedame. Je obdivuhodné, ako sa chcú športovo vyžívať ľudia po rôznych úrazoch, haváriách či iných postihnutiach. Bola som šikovné, zdravé dieťa a autonehoda mi to všetko zmenila. Bolo to dosť ťažké, pretože ma deti odsúvali na bok. Nevedela som sa zaradiť do kolektívu. Tu ma známa prihlásila do zväzu telesne postihnutých. Zase som sa ocitla v dobrej partii, lebo som padla medzi sebe rovných. No, cíti sa človek lepšie, ten adrenalín toho súťaženia, to je veľmi dobrý. A hoci to bolo povedané, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Mottom takýchto podujatí je predovšetkým sa vyrovnať s vlastným handicapom. Mali sme veľkého favorita, táto naša členka Strebišová, minulého roku staršia pani, už po 70-ke, prvýkrát v živote hrala kolky a si predstavte, že tretie miesto obsadila. Lenže toho roku ma trošku sklamala. Nevyšlo jej to, takže uvidíme, kto vyhraje. Rada hrávam aj kolky, áno, lebo to taktiež zvládam a som spokojná. Niekedy sa mi to darí veľmi dobre, niekedy slabšie, ale ide to. Tak ja si asi nevyhrajem, ale zahral som si tie kolky, ale naši Trebišov, by som prial, že by naši Trebišov vyhral prvé miesto. V kolektívoch vyhrali domáci Trebišovčania, druhý skončili súťažiaci z Čane a tretí zo Spišskej Novej Vsi. Zo zimného štadióna pre miestnu televíziu Trebišov, Peter Ferko.